sa pri ďalšom vydaní školských špecialitiek. A poďme pekne od začiatku. Po absolvovaní školského kola olympiády v anglickom jazyku sa víťazi jednotlivých kategórií zúčastnili okresných kôl. Naši žiaci boli znovu úspešní a nedali sa zahanbiť. Nina Krupová získala výborné 2. miesto, Pavla Jackulíková má zaslúžené 4. miesto, Andrej Štýrák vyhral 1. miesto a postúpil do krajského kola, kde skončil na peknom 6. mieste. Sme na Andreja hrdí. V sobotu 9. februára sa v Bratislave uskutočnil 20. ročník celoštátnej recitačnej súťaže a slovo bolo u Boha. Našu školu reprezentovala žiačka príjmy Sárka Machajová, ktorá vyhrala krásne 3. miesto. Ďakujeme jej za reprezentáciu a prajeme, nech aj naďalej svojim darom a pekným slovom rozdáva radosť. 4. až 5. februára sa uskutočnil zápis detí do 1. ročníka. Potešilo nás, že sa prihlásilo o 1/3 viac detí ako po minulé roky. Náš pán riaditeľ je veľmi rád a ďakuje všetkým rodičom, ktorí zostali verní našej škole a zverili jej do výchovy svoje deti. Zapísať sa je ešte stále možné počas pracovných dní v kancelárii riaditeľa. Počas jarných prázdnin lyžiarska sezóna vyvrcholila a naši biatlonisti opäť súťažili. Tento raz to boli majstrovstvá Slovenska. Biatlonisti z celého Slovenska súťažili v Osrbli. A oplatilo sa. Svedčia o tom výsledky. Máme 7 medailí. Samuel Machaj a Matej Badaň 1. miesto, Tomáš Badaň 2. miesto, Matej Kováčik 3. miesto, Sára Machajová 3. miesto a Patrik Šok už medzi dorastencami 3. miesto. Gratulujeme im a ďakujeme za reprezentáciu školy. Po jarných prázdninách v našej škole prebehla jedna z najstarších súťaží umeleckého prednesu Hviezdoslavov Kubín. Do školského kola postúpilo 26 žiakov. Porota po náročnom rozhodovaní uviedla záverečné výsledky. Do okresného kola postúpili týchto žiaci: Matúš Janika z 5. A, Kristýna Mahlíková z 1. G, Pavla Jackulíková z 2. G a Eva Diešková z 3. G. Samozrejme, všetkým reprezentantom okresného kola držíme palce. Ako každý rok, tak aj tento sa uskutočnil lyžiarsky výcvik pre žiakov kvinty, sekundy a 7. A. Hlavným organizátorom bol náš telocvikár pán učiteľ Lonský. Lyžiarsky výcvik prebiehal na Kubínskej holi. Na konci týždňa sa stali už aj tí najslabší schopnými lyžiarmi. A to bol hlavný cieľ lyžiarskeho výcviku. Budúci siedmaci, tešte sa. Týmto sa s vami lúčime a dovidenia na budúce.